Nemal by som radšej ísť? Ale nie, nie. Veď ona príde. Teda, dúfam. Nejaké pocity a... No to zabudni, mladý, hej. Ahoj, ja som Edina. No, no, teda! Tak prečo ja som prišla, ja som Edina. Ahoj, všetko najlepšie k narodeninám ti prajem. Ďakujem. Môžem sa s tebou odfotiť? Samozrejme. Tak, Ninka, čo hovoríš na darček? Tati, to si naozaj vybavil ty. Samozrejme, že ja. Kto iný? No dobre, trošku Luky mi pomohol s nápadom. Ty sa odkedy poznáš s youtubermi? My sa poznáme s ľuďmi, ktorí poznajú tých správnych ľudí, vie? Takže kto to vybavil vlastne? Ale to je jedno. Tati, aj tak si super. A Luky, ty tiež. To znamená, že za ten blbý for sa na mňa už nehneváš? Ale no, ešte porozmýšľam, ako ti to vrátim. Toto sú tie najepickejšie narodky. Aké? Super. Kto teraz otravuje?